What's up, big dogs? One day out. Zajtra máme súťaž. Dnes ma čaká registrácia, prvý nástrek, cesta, musím si zbaliť veci. Nemôžem si nič zabudnúť, hlavne plavky. To by bol problém. A včera sme mali teda druhý deň cukrovačky. Váha skočila o nejakých 0,8 kg hore. Čiže sa to doplnilo. Aj to tak vyzerá. Ale pokračujeme v takom istom dni. Zatiaľ budem postupne posielať check-iny trénerovi, či sa niečo bude meniť alebo nie. Ale zatiaľ tu mám aj prvé jedlo. Ryža, hrozienka, maslo, škorica, sol. Dneska voda je sol rovnaká ako včera, čiže je trošku znížená. 4 litre vody. A zdokumentujeme si dneskajší deň celý a no uvidíme. Priatelia, dorazili sme na miesto, sme ubytovaní, takáto izbička, posteľ, telka, chodba, je tu aj klíma, takže mega. A ja už mám pred sebou ďalšie jedlo, to je číslo 4 a samozrejme vodičku pijem. No a pôjdem sa pripraviť na nástreh, ktorý mám o 4:00, vydrhnem sa poriadne peelingom, pôjdeme check-in spraviť, ten by mal byť tu a potom vlastne nástreh by mal byť na mieste, kde sa bude konať súťaž. Takže pôjdeme tam. Zatiaľ si ešte vybalíme veci. No a tak. Sme tu. A už to len dobojovať. Keď sme na mieste, ideme sa nastriekať. Prvý nástrek pred nami, ešte budeme mať potom ďalší deň ráno. Stage vyzerá dobre, tak som zvedavý. Ja už som na rade, tak musím ísť. Priatelia, hlásime sa jeden deň do súťaže, máme 19:47, nejaké pocity. Máme za sebou nástrek, ako môžete vidieť, prvý nástrek. Zajtra ráno ešte zajtra ma čaká vlastne na 8 druhý a pro qualifier vlastne začína súťaž, teda moja o 4:00. Neviem, kedy budem na stage, tipujem asi tak, že po 5:00. Môže byť. Uvidíme. Dnes, čo sa týka jedla, vlastne som jedol to isté, čo včera. To ste videli vlastne v minulom videu. Dneska ma čaká to isté, aj muffinček, že na to sa tešíme. Za chvíľku si opacneme. Nič, no tak jak to zhodnotím túto prípravu, nevynechal som ani jedno jedlo, nevynechal som ani jeden tréning, nevynechal som ani jedno kardio. Takže asi som dal do toho všetko. Určite. Čo som mohol. Ja si myslím, že určite. Zmiešané pocity mám, môžete vidieť. Teším sa a samozrejme ideme vyhrať. To, keď niekto nejde vyhrať, tak nech to ani nerobí, že? Celý tento proces je o tom, že vyhrať ten deň podľa mňa a každý ten deň proste si odčiarkať tie boxy, že proste nezústrediť sa na ten koniec, ale na ten proces. A jak som aj hovoril v predošlých videách, že proste keby som na to sám, tak to je veľmi ťažké. Takže ďakujem túto slečne za všetko, že ma trpela, že to zvládla, že mi pomáha, že je to mega, veľmi si to vážim. Ono to vie, dúfam. Ja to viem, určite to viem.
Ale nevieme za čo. Ideme, samozrejme, že budem bojovať aj za ňu, aj za všetkých, čo ma podporujete, lebo si to vážim, je to mega, je to ozaj aj ďalšia akože motivácia, hnanie dopredu. Progres som zaznamenal určite, čo sa týka formy, aj kvality všetkého, takže to je hlavné. Je to o tom sa zlepšovať stále, je to o tom proste byť lepším a veľmi mi pomohlo táto podľa mňa príprava aj psychicky a viem, že to chcem robiť a že ma to baví a že je to fakt niečo, čo ma náplňa a že to má zmysel. A tak. Po takých krásnych odozvách, nie? Na YouTube napríklad. No, jasné. Ľudia, čo ti píšu, to je super. Jasné, to je super, že sa ráno zobudím a kopec správ od ľudí, že proste ideš si preto a tak. Je to akože veľký tlak. Je to veľký tlak, poviem pravdu, akože je to... Áno, na jednej strane určite. No, akože keď počúvaš stále, že ideš vyhrať, ideš hento a tamto a proste musíš a keď nevyhráš, tak neviem, čo bude. A proste je to tlak, je to náročné dosť psychicky a na jednej strane akože super, na druhej strane má to tak... Ale jak povie Bumstead, pressure is privilege, takže treba s tým rátať, treba si to zobrať a využiť ten tlak na to, aby ten človek dal do toho fakt všetko. Takže 16 týždňov za mnou, zajtra sa ukáže. To prešlo, nie? Strašne to prešlo, ty kokos. To je neuveriteľné. Extrémne to prešlo. Strašne. To som začal pripravovať, že kokos koľko mám času a pritom hneď za mnou. Presne. No a nič, no budeme si ešte potom vlastne samozrejme zajtra showday, takže budeme si hovoriť určite a ukazovať k tomu. A trénerovi som poslal o 6:00 check-in. Povedal, že je to super, že pokračujeme v pláne, aký bol nastavený vlastne. Nebudeme používať žiadne ani diuretika. A zajtra vlastne voda bude len sa popíjať jemne. Mal by som mať vlastne, sú 3 výškové kategórie, hej, čiže do 170, nad 170, do 180 a nad 180 tuším, tak nejak by to malo byť. Sú 3 víťazi a z tých 3 víťazov je jeden, ktorý sa stane pro. Takže takto to funguje, takto to zajtra bude a neviem, čo k tomu viac dodať. Mám navarenú rýžu a nič, no. Takže hovorím, posledné jedlo nás čaká, teda mňa, teba tiež. A no nič, ločky, muffin, ideme na to, už sa mám vyspať a zajtra si to užiť. Malo by mu dojsť veľa ľudí sa pozrieť, inak akože kolu cením v Bile v Rakúsku, že 0 kofeín ešte aj, 0 sugar, to by mali akože zaviesť aj na Slovensku, to už by bol úplný úlet. Možno to je, ani neviem o tom, ale akože nevidel som to nikdy. Hej, no. Takže tak, také zhodnotenie. What's up, big dogs? It's show day time, baby. Takže boli sme na druhom nástreku, už máme ksichtík natretý. Ideme naspäť na izbu, lebo musíme sa zbaliť a vypakovať. A potom sa sem vrátime už, lebo tu je vlastne regionálna show najprv. To je vlastne show, ktorú musia absolvovať tí, ktorí sú z krajiny takej, ktorá musí absolvovať regionálku. OK, chápete? To som ja, není. To znamená, že to je taká súťaž, ktorej sa len musíte zúčastniť, dostanete vlastne certifikát a potom môžete ísť vlastne na Pro Qualifier, hej, akože súťažiť o Pro kartu. Keďže my to nemáme na Slovensku, tak to ja nemusím robiť, sa zúčastňovať, takže my začneme, alebo teda ja začínam rovno o 4:00 a
alebo vtedy začína súťaž, ja neviem, kedy budem na stage. Čo viac povedať, papáme, odkedy sme vstali každé 2 hodiny, to isté, pretože držíme výzor, ktorý máme, vodu len popíjame, hovorím, ideme naspäť na izbu a ideme tie veci poriešiť. Dám si nejaký posing jemný a budem zase len papať. Budeme sa tam pozrieť, videli ste asi záber aj, že jak to tam chystajú, jak to tam vyzerá, je tam celkom dosť stoličiek, som zvedavý, či sa zaplňa. Backstage už ľudia tam ležali, už čakajú na tú regionálku. Druhý nástrek, ešte potom pred stageom bude nejaký touch-up, trošku niekde miesta pokúkať a pojeme na to. Takže držte palce, aj keď už vlastne to uvidíte, už bude potom, ale aspoň teraz takto. Ťažké podmienky, musíme jesť. A ideme tam, pozrieme regionálku a už tam ostaneme, nájdeme si nejaké miestečko. Game time, baby! Ešte ma čaká potom asi jedno jedlo. Uvidíme. Čakáme aj na to, jak pôjde poradie a podľa toho budeme aj papať a pripravovať sa. Je to taký chaos tu, bohužiaľ, to tak býva. Ale nič, no. Oddychujeme a pozeráme, jak to tu ide zatiaľ.
job. Honored to judge you three gentlemen. Great job. Priatelia, sme top 3 určite vo výškovej kategórii. Uvidíme, musíme počkať, kým všetky vlastne kategórie skončia a potom sa uvidí bude finále, vyhodnotenie výškovej kategórie a uvidíme potom ďalej, čo sa bude diať. Takže update, dal som do toho všetko, užil som si to, bolo to mega. Ďakujem za podporu všetkým, čo to zdieľate, čo ste tu a ideme ďalej bojovať ešte, dúfam. Idú nás vyhlasovať, takže ďakujem ešte raz všetkým za podporu. Dopadne to, jak to dopadne, dali sme do toho všetko. Určite, jasne. A hlavne mi to dalo ďalší boost mentálny, že ozaj to má zmysel a jak už to dopadne dneska, tak už to dopadne a teším sa tak či tak na výsledok. Všetko vyšlo tak, jak malo, takže čo viac, že?
dostal som nejakú dosku, že má si krájať na to maso. Priatelia, ďakujem vám všetkým, čo ste ma podporovali. Strašne si to cením a vážim. Je to pre mňa neskutočný drive, motivácia, síce aj nátlak, ale treba sa naučiť pod tým nátlakom pracovať a využiť ho do sily. A práve týmto, čo sa stalo, som sa to naučil. Takže nový profík na Slovensku. Ďakujem vám veľmi pekne. Stále neviem spracovať, čo sa stalo. Idem si dať nejaké bielkoviny už konečne, lebo som zjedol 2000 sacharidov za 3 dní a už rýžu a také veci si veru nechcem dať. Takže ideme si dať niečo normálne. Vyjadrím sa k tomu ešte potom, ale ďakujem ešte raz všetkým. Toto je len začiatok a budeme točiť, viete čo, cesta na Olympiu, priatelia. Vidíme sa. Peace.